No toto sú moje myšky krásne. A práve sadia stromček. Keď budú veľké myši, budú z neho papať. Povedia si, to sme dobrý stromček zasadili. U babky hore na záhrade. Prosím? A tak keď ho trochu omrazí, nevadí. No. Takže parádička. Ten strom sa volá Oskoruša. To je taký špeciálny. Kúkneme sa, aká tu je jama. Taká hlboká jama. A tu je ten stromček, taký maličký prútik iba. Toto nie, toto je zlá hlina, Matuško. Ja som na rokom doniesol takú dobrú. Lebo tá je taká slabo hnedá a dobrá je taká silno hnedá. Taká tmavá. Kde je aj ten kompost. No. Naberajú myšky, jednotky sú šikovné. Musím ich pochváliť, dneska sú šikovníci. Takto to tu naberajú. Trošku vody, môžeš trošku vody naliať, dobre. Vidíte, Maťka, ako to sadí? Jednotka. Šikovník. No, ty si totálna jednotka špicová. Najkrajšia. Na celom svete. No. Krásne pracujú. No, zajtra bude 1. máj. Nie, v útorok až. A dneska je sobota, 28, no teda. Dobre to vypracujete, dobre. Mi to páči. Šikovní. Stromček sa bude tešiť, že ho také šikovné deti zasadili. To sú moji záhradníci, no jednotky. Hop, to nič. No počkaj, tam je už nejaký stromček, tam je strom. Není to, pripravujeme mu ešte takú postielku, mama, to ty nevieš. A to ty robíš? No. Že aj s vodou zaliať? Áno. Počkaj, teraz, a nie že blato zrobíme mu, a nesmie mať až blato. Musí mať také akurát mokré, lebo potom by sa zadusil, keby mal blato. By sa mu oblepilo a tak musí mať akurát mokro. To nikoľko, lebo ten ujo tam býva. On im to pokosí zadarmo. No, tak si kúpil kosačku.